Správy televízie Severka. Tieto domy v Žiline boli kedysi výstavné, no žiaľ, už je to minulosť. Stali sa domovom rómskej komunity. Tá ich zdevastovala natoľko, že vo štvrtok to skončilo takto. Dnes búrame bytovku, ktorej statický požiadavok sme dávali spraviť ešte v roku 2013. Pristupujeme k tomu až v tomto čase preto, lebo sa samozrejme riešili všetky súdne spory v súvislosti s vysťahovaním tých rodín, ktoré tam boli. Statika tohto domu bola natoľko porušená, že keby ho mesto nezbúralo, do pár rokov by sa pravdepodobne zbúral sám. Mesto hovorí, že za zlý technický stav si môžu nájomníci sami. O tomto probléme sa hovorí už vyše 2 roky a odvtedy malo mesto s nájomníkmi urobiť krátky proces. Podľa Chomových slov, tí, ktorí nemali podložnosti, mali dostať náhradné bývanie a tí, ktorí neplatili, sa už mali o seba postarať, ako vedeli. Takže o týchto sa my starať vôbec nebudeme. No nebolo to také jednoduché. Dvom rodinám sa z domu odísť nechcelo a to je aj dôvod, prečo sa búranie tak predlžilo. Dom mal totiž ísť k zemi už pred 1,5 rokom. Jedna z týchto rodín dlžila mestu vyše 24 000 eur. Za posledných 10 rokov nezaplatili ani cent, no dostali druhú šancu a mesto im ponúklo splátkový kalendár. Teraz len dúfa, že ho budú dodržiavať. V prípade, že nebudú dodržiavať, tak ukončíme zmluvu s nimi nájomu aj v tom, kde sú teraz. Sporov s vysťahovaním bolo viacero a viacero je aj budov, ktoré sú tak zničené, že ich mesto musí zbúrať. Takýto objekt je pripravený ešte jeden. V priebehu krátkeho času budeme likvidovať aj ďalší dom, ktorý takisto statik považuje za neobyvateľný a musíme ho likvidovať. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.